Farmári, mám pre vás teraz takú zaujímavú tému. Chcem od vás vedieť, či máte nejaké nápady, že čo ďalej s farmou? Premalovať. Tak či tak. Zaj. Čo vám tam chýba, že čo by ste tam ešte chceli? Kolotoče sme rozmýšľali. Ani nestanduj. Neopovaž sa. Gabo? Joj. Taký veľký grill by sme mohli vonku robiť a z toho skúšať nejaké prasa, aby sme tam dali jahňa. A presne aj pre tých návštevníkov by to bolo veľmi zaujímavé, si myslím. A také domáce by sme mali zvierat, tak by sme ich ako piekli. Zasa jedlo. A klobásky, slaninka. Všetko by sa, áno. Takže a to spracovanie tiež. Vonkajší nejaká grill. Áno. Vizionárska myšlienka, Gabo. Ako? Vizionárska myšlienka. No prečo to neviem, podľa mňa niečo náročné a máme aj čo tam dať na ten grill. Koho? Takže, ale súhlasím tiež, kino by som tiež prijal raz týždeň. Gabo, a čo by si vydal na ten grill? Tak už máme, myslím, že hydina je dosť veľká na to, tie husikačky. A potom, že ja som dal všetko, ale aj mňa? Aj lámu? Za radom. Ešte by sme si pomohli, lebo čím menej zvierat, by sme boli nájdení aj práce. Dobre. Malina na grilla. Ale Gabo, aj minikoniky? Aj lamy? Však si povedala, že všetko to. Aj mančičky? Užitok, ako pôžitok. Neviem, aké sú staré, ale keď sú mladé, tak toto bol vtip, Gabo, že? Nie. Ja by som nikdy ako neodmietol niečo, alebo neodvrhol, čo sa týka. Lebo jedia to ľudia normálne. Poniky? Koňa. Nie, kone jedia. Ale sú na to reštaurácie a berú to ako špecialitu. Táto tvoja stránka ma desí, Gabo. Nie, už nehovor nič.